veľmi dôležité. A myslím si, že na tom sa dá stavať, aby sme znovu vedeli rozoznať, ktorý produkt je ten pravý, je vyrobený bez rôznych prídavných látok. U nás je tradícia rodinných fariem. Je tradícia ľudí mať radi pôdu. My musíme prinavrátiť pôde a tým, ktorí robia na pôde, aj ten status. Budeme potrebovať aj v budúcnosti 3 druhy fariem. Veľkofarmy, ktoré budú sebestačné, ktoré budú mechanizované, ktoré budú vyrábať merkantil, potom menšie farmy, rodinné, a tieto produkujú najkvalitnejšie potraviny, pretože sú ošetrované dosť často aj ručne. A tu ešte chcem zdôrazniť poukázať na jednu vec, a to je, že tieto farby sú schopné absorbovať značné množstvo pracovnej sily. Rodinné farmy sú zaujímavé pre ľudí, dokonca aj pre turistiku, pretože v mnohých štátoch sú navštevované turistami a sú tak pekne upravené, skrášľujú ten štát a ľudia, keď to vidia, tú farmičku vedľa druhej farmičky, tak si povedia, ako je tu krásne, páči sa nám tu a ako hovoria speváci na zvukových skúškach, 1, 2, 1, 2, páči sa nám tu.